Zoo, čistenie zvierat. Miňo vysvetlil dedovi Jojovi poslednú robotu. Teraz si oddychni a potom znovu tým istým zvieratám pôjdeš vyčistiť dvorčeky od nezožratej zeleniny a potom treba ešte kydať hnoj na cestičku, kde to zoberie malý bágrik na nákladné auto a odvezie mimo zoo. U slonov ešte vystriekaš betón s vodou a je to hotové. To je teda ťažká robota, povedal dedo. Ale k Albinovi už nejdem, povedal dedo. Jasné, to urobím ja. Môžete sa potom prísť pozrieť s Jankou, povedal Miňo. Miňo odišiel a dedo išiel pozrieť Janku. Ty si ešte stále tu? Opýtal sa dedo. Áno, lebo morťatka stále papkajú, takže čakám, kedy skončia a potom idem k Fredkám. Janka, to im už stačí. Pozbieraj s metličkou a lopatkou zrno do kýbľa a zanies ho hladným činčilám a Fredkám. Dobre, dedo. A začala zhrňať zrno do kýbľa. Dedo išiel vyčistiť dvor slonov. Pre pána Jána, zalamentoval, keď videl tie kopy hnoja. Veď to tu budem do večera, veď tie kopy sú ako malé autá. Spomenul si na kocúrika Ferka, že vlastne kvôli nemu sú tu. Ferko, ešte, že nie si tu, lebo by som ťa tu asi roztrhal. Nuž čo už narobíme, musím to urobiť. Dedo vstúpil k slonom do dvora. Pomaly k nemu prišiel Dandy. S chobotom ho oňuchal a prehľadal mu vrecká, či v nich nemá nejakú sladkosť. Keď dedo prešiel kontrolou, tak Dandy odišiel. Nina spala a deda si vôbec nevšímala. Dedo začal nakladať hnoj zo slonov do fúrika. To je teda ťažké. To musíte toho toľko žrať, zakričal smerom k slonom. Dedo vozil fúriky hore dolu hodne dlho a keď konečne bolo hotovo, tak zobral hadicu a začal striekať fúrik a betón, kadiaľ slony chodili. Keď to zbadala Nina, vstala a poklusom pribehla k dedovi. Vytrhla mu hadicu s chobotom a začala sa sprchovať. Lenže s chobotom udržať hadicu jedným smerom je ťažké a tak striekala na všetky strany, až bol dedo celý mokrý až po topánky. Bodaj by ťa hus kopla vedcom ako mokrá myš, zanadával a išiel zavrieť vodu. Lenže Nina vedela, čo ide urobiť. Už to poznala a zacúvala k ventílu zadkom a oprela zadok o kohútik tak, aby sa dedo k nemu nedostal. A ďalej sa s radosťou sprchovala. Dedo bol z toho nešťastný a nevedel, čo má robiť. Celý mokrý čakal, kým sa slečna Nina dosprchuje. Keď ju to konečne prestalo baviť, pustila na zem hadicu, ktorá znovu ostriekala deda, lebo sa metala na zemi. Nina odišla preč. Rýchlo zavrel ventil a zmotal hadicu. A je to hotové, povedal si mokrý ako myš. V tom začul 3-krát byť zvon na zvonici. Bing, bing, bing. Hurá! Tešil sa ako malý chlapec, lebo už bol riadne hladný. Išiel pre Janku, ktorá konečne pozametala zrná u morčiat a ťahala kýbeľ von. Dedo, čo si taký mokrý? A začala sa smiať. Ale potom ti to vysvetlím. Slonica proste sa sprchovala. A to ideš taký mokrý do reštaurácie? A čo mám robiť? Tak sa trochu vysuším, odpovedal nahnevane dedo. A čo ty, chudátka hladné Fredky a činčile? Miesto raňajok majú obed, povedal dedo. Zobral kýbeľ a rukou cez klietky hádzal zrno len tak na zem činčilám a Fredkám. Poď, ideme na obed, potom ich dokrmiš a bude treba vyčistiť aj ich dvorčeky, povedal dedo. Dedo, myslíš, že tie morčatá sú už dosť napapané? Opýtala sa. Áno, sú až moc napapané, veď sa pozri, aké majú brúška. Teraz nedostanú žiadnu večeru. Po obede si dal dedo pod orechom na lavičke šlofíka, ako to hovorieval, a Janka sa pobrala za Fredkami a činčilami.
Skutočne, činčile, keď ju zbadali, zaliezli kade tade. Janka si čupla a držala v ruke zrná. Poďte sem, niečo tu pre vás mám. No videla len, ako ju pozorujú vyplašené očičká z rôznych dier. Keď nechcete, tak si tu zostaňte hladné a zalezené. Pozhrňala do hrntíka zrno a ostatné do kybľa. Vôbec sa s vami nedá hrať, povedala a zobrala kybeľ von. Idem sa hrať k Fredkám, aby ste vedeli. Budete závidieť. Keď zavrela, zrazu činčile vybehli a začali žrať zrná. Bolo ich veľa. No hurá, to vám trvalo, vykrikla Janka. Dedo sa po pol hodine zobudil a išiel dokončiť čistenie koňom. Hnoj bol oproti sloniemu ľahký a tak rýchlo ho povozil preč. Takisto to bolo so zebrami. Jedna zebra znovu prišla k nemu a oblízala ho. Do keľu, daj mi už pokoj, fuj. Asi ti kúpim veľké lízatko, aby si ma neoblízovala, povedal zebre. Zebra stále chodila za ním a pozorovala ho, čo robí. Dedo si nahlas hovoril, toto je neuveriteľné, čo tieto veľké zvieratá vyprodukujú zo seba za jeden deň. A potom začal na zebry kričať. Mali by ste mať záchod, splachovací záchod. Pekne by ste tam prišli, sadli si a potom by ste to spláchli a bolo by tu čistúčko, paráda. Zebry len počúvali a pozerali na neho, ako naklada na fúrik hnoj lopatou. Krútili hlavou a jedna zebra povedala. Tento pánáčik asi nevie, čo sú vidly. Veď všetci to tu nakladajú vidlami. Ide im to ľahšie. Asi sa chce narobiť, povedala druhá a zahýkali. To akože sa zasmiali. V tom začul Janku, ako kričí. Pomoc, pomoc! Ale len tak polohlasne, nebolo to skutočné panické volanie o pomoc. Pre pána Jána, je to tu zase, čo zase sa deje? Zalamentoval dedo a išiel za Jankyným zvukom. A v tom vidí, ako behá Janka po chodníku sem a tam a uteká za ňou Fredka, ktorá občas vyskočila na Jankynú hlavu a zasa zoskočila dopredu, ako sa skáče cez kozu, na čo sa Janka otočila a utekala zase naspäť a behala hore-dole. Fredka behala okolo Janky a skákala tiež hore-dole. Janka stláčala o dušu červené tlačítko na náramku a behala s Fredkou na hlave ako splašený marcový zajac. Bolo potom komické vidieť, ako behá Janka, za ňou Fredka a za Fredkou kľučkujúci dvaja pokrikujúci ochrankári. Mám ju! A rozťahol ruky. Nemáš ju, tam je, rýchlo doprava, nie doľava, skoč tam, čo nevidíš, rovno do jej cesty musíš skočiť. Ja hodím sieť. Sieť zasvišťala vzduchom a dopadla na druhého ochrankára. Čo si sprostý, čo robíš? Nevieš hádzať sieť? Veď si chytil mňa. Proste to vypadalo ako Laurer a Hardy. Fredka práve bola na zemi, keď ochrankári zakričali na Janku. Stoj! Potom sa aj ona zastaví. Janka si dlaňami zakryla oči a zostala stáť. Fredka skutočne zostala stáť tiež, lebo bola prekvapená z toho, že Janka sa už nechce naháňať a vyskočila Janke na hlavu a tá sa schúlila. Vypadalo to, ako by Janka mala baranicu. Ochrankári chytili Fredku tak, že hodili na Janku sieť a potom prišli k nej. Fredka chcela ufujazdiť, ale sa jej to nedalo. Sieť udržala. Čo to tu so mnou robia? Veď sme sa tak pekne hrali, rozčiľovala sa Fredka. Všetci si vydýchli. Fuj, tak, a teraz nám Janka povedz, čo sa stalo, povedal ujo ochrankár, držiac metajúcu Fredku v sieti. No, keď som vošla do klietky k Fredkám, zavrela som prvé dvere, potom aj druhé dvere. A začali všetky Fredky po mne skákať ako po prelieske. Strašne sú rýchle. Nevedela som, odkiaľ kam ktorá skočí. Myslela som si, že sa s nimi pohrám, ale to sa nedalo. Keď som im dala žrať, tak som išla von. Prvé dvere som otvorila a nevšimla som si, že behla dovnútra aj táto Fredka. Otvorila som druhé dvere a ona mi vyskočila na chrbát a nepustila sa. Tak som utekala, aby spadla.
No a ona potom skákala hore-dole. Ju to bavilo, ale mňa nie. Vtedy som vás musel zavolať. Bála som sa. No, našťastie to dobre dopadlo, povedal zadýchčaný ochrankár a išiel vrátiť Fredku naspäť. Tá vyskočila zo siete, ako by ju do zadku pichli a zmizla niekde v domčeku. Bola na výlete, povedala Janka, nakoniec sa smiala, že je všetko v poriadku. Dedo ešte pozbieral u antilop ich bobky do fúrika a zaniesol von na cestičku, kde už videl malý bágrik, ako nakladá dedovú robotu. Dedo to potom všetko vystriekal s hadicou a zahlásil Miňovi, že je hotovo. Miňo si nešiel vôbec pozrieť odrobenú robotu, lebo povedal, že zajtra je taký istý deň a všetko bude zasa špinavé. Veľmi pekne vám ďakujem za výpomoc. Dedo ešte poznamenal, že či tie zebry poznajú hodinky, keď už ráno 6:15 čakali pri krmidle. No, zistili sme, že vedia, koľko je hodín, kedy sa podáva jedlo podľa slonovho trúbenia. Slony dostávajú vždy prvé žrádlo a vždy vtedy zatrúbia. Tút a všetky zvieratá to počujú a pribehnú ku krmidlám. To je zaujímavé, povedal dedo. Chcete sa ešte pozrieť na Albína? Ide mu vyčistiť dvor? Janka zakričala, áno, dedo, ideme tam. Ale dedovi sa vôbec nechcelo vidieť znovu tú potvoru, čo ho skoro zabila. Ale no dobre, keď to chceš vidieť, vzdychol si. Keď Mino vošiel cez prvé dvere a zavrel ich, Klokan ihneď doskákal a tresol veľkým chvostom do klietky, až sa Janka zľakla a zakryla si oči. Potom si pozerali Klokan a Miňo do očí. Dedo si spomenul, že to isté ráno zažil. Uvažoval, že stlačí červené tlačítko, mal z toho zimomriavky. Miňo pomaly otvoril aj druhé dvere. Bolo to napínavé, čo urobí teraz Klokan. Zatiaľ sa nič nedialo. Keď bol Miňo vo vnútri, zohol sa a kľakol na 4 ako mačka. Bokom stále pozoroval Albína. Ten, keď videl, že Miňo je menší od neho a nič nerobí, tak priskočil k nemu a ocikal ho. A odskačkal do kuta, kde si ľahol, ale stále pozoroval Miňa. Fúj, to je nechutné, povedala Janka. Miňo štvornožky ponakladal bobky do kýbľa, do druhého nedožratú zeleninu a pomaly ťahal cúvaním kýble von k dverám. Klokan si ho stále neprestal všímať, stále ho pozoroval a začal si čistiť jeho peknú bielu srsť. Miňo sa v klietke postavil a keď to zbadal Albín, ako si zavrčal, vyceril zuby a znovu sa čistil. Dedo s úžasom pozeral s otvorenými ústami. Aha, tak to teda funguje, povedal dedo. Áno, hovoril som ti, že je namyslený a nemá rád, keď je niekto nad ním. Musíme sa mu klaňať, Miňo povedal. Ešte mu musím dať čistú vodu na pitie, ale to sa už robí špricom cez plot. Hadicou do jeho vane a vždy sa samozrejme ošpricujem aj ja. A všetci sa zasmiali, no to teda ozaj potrebuješ, zasmial sa dedo. Janka ešte dostala od Miňa lízatko a rozlúčili sa. Náramky odovzdali v pokladni, kde sa im ešte poďakoval aj pán riaditeľ a povedal im, že môžu prísť pomôcť kedykoľvek. Každá ruka je dobrá. Potriasli si rukami, pán riaditeľ dal Janke malé plyšové morčiatko. Nech ti pripomína tvoju robotu v zoo. Pozoroval som vás cez kamery. Všetko išlo hladko. Všetko bolo bez problémov. Akože bez? A čo tá Fredka? Čo ten Albín? Povedal dedo. Aká Fredka? Aký Albín? O žiadnom probléme nevieme. Veď hovorím, všetko prebehlo hladko a bez problémov. Dedo pochopil. Pán riaditeľ nechcel, aby sme sa hanbili za naše správanie. Ďakujeme. A pobrali sa k autu. Boli na seba hrdí, ako pomohli zoo. Fičali domov za Ferkom, ktorý to všetko vlastne spískal. Dedo, bolo to perfektné. Dobre, že tu ten Fejko včera vyvádzal.
Mohli by sme ho sem niekedy znovu zobrať. Ty dostaneš pokutu a potom pôjdeme sem robiť. Že mám dobrý nápad, dedo. Dedo len pokrutil hlavou.